ósme oblažení. Dvaja ľudia odnes spojení. Čierny oblek, biela kravata. V tvojich rukách budem navždy objatá. Čistá, úprimná. Láska s tebou život zmysel mi dá. A tak si spievam para pa pa pa. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Jakub, verím si teba, Lucia, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Lucia, beriem si teba, Jakub, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorbe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.
A ja v mene Svetej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahu potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred obrazom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodrží. Daj mi tam Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodrží. Daj mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám sľubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie. Žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ja, Jakub, Lucia, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Jakub, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Húpať sa, húpať na hojdačke, čo zavesí. Len ma ľúb, len ma ľúb. Mojím pevným štítom buď. Len ma ľúb, len ma ľúb. V tebe túžim spočinúť. Srdce mi volá po chvíľach, čo neruší nič. Jak skala nezlomná, pred mojím strachom sa vstýč. Nedaj si ma, ja ťa nedám si. Húpať sa, húpať na hojdačke, čo zavesí. Počinúť.
ožratý. Ja, že som opitý. Si totálne na môj. Ako ja? Kto mi teraz vysvetlí? Nechápem. Povedz, kde si včera bol? Povedz, kde si včera bol? Ty si zase ožratý.